Ahojte, ja som trénerka Lexi. Pripravený na tréning? Dnes nás čaká veľmi príjemná záležitosť. Budeme strečovať, a teda naťahovať stuhnuté svaly a možno, že aj zlepšíme tvoju flexibilitu. Každopádne to bude skôr príjemná záležitosť a po tréningu sa určite budeš cítiť fantasticky. Nie je dôvod sa nepridať. Takže priprav si karimatku, jeden, stačí menší uterák a stoličku. Ak cvičíš v blízkosti gauča, stoličku potrebovať nebudeš. To je všetko, takže dajme sa do toho. Ja som si pripravila stoličku, ktorá nie je nejako vymekčená, preto som na ňu ešte dala aj uterák, čo je zároveň taký môj tip, ak máš rovnako tvrdú stoličku. Ak budeš vykladať nohu na gauč, tak potom je to v poriadku, tam to bude celkom komfortné. Začneme tak, že si vyložím nohu takto do strany, hore na stoličku. Koleno bude vystreté, snaž sa mať aj dopnutú špičku a najprv pôjdeme touto opačnou rukou ľahúčko viackrát takto do úklonu a späť. Môžeš sa rovnako ako ja šúchať touto rukou takto po nohe a pomaličky späť. Snaž sa veľmi nepredkláňať, dokonca by sme chceli trošku aj sledovať očami strop. Takže pozriem na strop, vrátim. Ideme nejakých približne 10 opakovaní. Pomaličky dolu, pomaličky hore. Naťahujeme samozrejme vnútornú stranu stehna, naťahujeme celú bočnú stranu trupu, to znamená, že aj bočné brucho, aj chrbát. A vymeníme. Takže druhá strana, ja vykladám druhú nohu, znova dopnutá špička, a idem ľahúčko, pozerám hore a vrátim. Pozerám hore a vrátim. 3, 4, 5 a ešte 5, 7, 8, 9 a záverečný 10. Super, otočíme sa teraz čelom k stoličke, takto sa do nej zaprieme a pôjdeme jednou nohou najprv smerom von 5 krúžkov, bude to vyzerať takto a potom následne opačným smerom 5 krúžkov naspäť. Snažíme sa tie krúhy robiť čo najväčšie, v čo najväčšom rozsahu. Takže poď na to, ja začínam ľavou, ale nie je to až také podstatné. Veľký krúh. 2, 3, 4, 5 a smerom naspäť. 1, 2, 3, 4, 5. Druhá noha, 5 smerom von, 2, 3, 4, 5 a zmena smeru, 1, 2, 3, čo najväčší oblúk a 5. Super. Teraz si jednu nohu vyložím a trup ostáva vzpriamený, trošku pritiahnem k sebe aj špičku a ľahúčko znova môžeš takto šúchať po nohe. Zídem do predklonu, pomaličky naspäť. Snaž sa nechcieť ísť hlavou ku kolenu, práve naopak chcem bradu ťahať do diaľky, vzpriamený trup, ako keby som brucho chcela položiť na stehno. Takže prejdeme 10 krát, už máme 2, pomaličky naspäť. Takže skús myslieť na to, že brada sa ťaha do diaľky. 3, 4, 5, 6,
Stále sa môžeš aj trošku pritiahnuť rukami k nohe. 7, aby sme zvýraznili ten ťah. 8, stále chceme ale iba príjemné natiahnutie. 9 a záverečný, stále ťahám špičku k sebe. 10. Vymeníme. Takže rovnako päta vyložená hore, špičku ťahám k sebe, šúcham popri nohe, brada sa ťaha do diaľky. Pomaly vrátim. S výdychom dole. S nádychom vrátim. Trošku aj pritiahnem. Sme v polovici. Šesť. 7 a posledné 3. 8. 9 a posledný 10. Fajn. Trošku môžeš nohy vytriasť, ľahučko, prípadne sa trošku predkloniť. A čaká nás veľmi obdobné 1, 2, 3 cvičenie ešte raz. Takže najprv vyložím jednu nohu, dopnutá špička. Išli sme iba tou jednou rukou do úklonu. Teraz si dlane takto spojím, prepletiem prsty, vytiahnem hore. Že je to trošku náročnejšia verzia. A budem sa stále ťahať takisto hore a do strany. Zároveň pozerám na strop. Takže ideme 10 krát. Poď naraz so mnou. S výdychom 1. Pozerám na strop. Koľko ťa to pustí, toľko ideš. 2. Chceme samozrejme veľký rozsah, ale bez akéhokoľvek vykrúcania sa. 3. Zase až v takom veľkom rozsahu sa toto spraviť nedá. 4. Pozerám na strop. 5. 6. 7. 8. 9. Posledný. 10. Super. Uvoľni ruky. Možno, že ti trošku strpli, prípadne ťa trošku bolia ramena, je to absolútne normálne. To isté otočím na druhú stranu. Takže vylož nohu, dopni špičku, dopni koleno, spojím dlane, vytiahnem hore a pozerám na strop. Pomaly vrátim. S výdychom uvoľnenie dole. S nádychom vrátim. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, pozeraj na strop. Záverečný. 10. Super. Takže ideme znova do predklonu. Chytím si stoličku, 5 veľkých krúžkov, bedre smerom von, následne smerom dnu. Takže poď prvá noha. 2. 3, 4, 5 a opačne 1, 2, 3, 4, 5. Druhá noha a idem von. 1, 2, 3, 4, 5 a naopak 1,
2, 3, 4, 5. Super, rovno vyložím jednu nohu hore. Tu si daj pozor na to, aby pánva smerovala dopredu. Už nepôjdeme 10 predklonov, pôjdeme ich iba 5 a ukončíme to takou dlhšou výdržou v predklone. Takže poď 5 krát najprv. 1 s výdychom. 2. 3. 4. 5. A pritiahnem, zostaneme držať 10 veľkých nádychov, 10 veľkých výdychov, ťaháš aj špičku k sebe. Ak to priebežne povolí, kľudne klesni, hej? Nechám ten trup klesnúť nižšie. Malo by sa to tam udiať. Určite budeš cítiť, že po chvíľke to povoluje. Neudeje sa to síce za 10 sekúnd, ale za tých 30 už aj čiastočne áno. Takže je to len o tom vydržať, uvoľniť to, s každým výdychom to čo najviac uvoľní. Ešte chvíľočku tu vydržíme. A vymeníme nohu. Takže znova ideme 5 krát ten predklon, rovný trup, ťahám sa za bradou dopredu, aj stojná špička smeruje dopredu, nevytáčam všelijako panvu. Vyložená špička sa ťahá ku mne a idem. 1, pomaly vrátim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pritiahnem a už iba držím. Veľký nádych, veľký výdych. Stále sa trošku aktívne priťahuj. Bradu ťahám do diaľky. A hlavne dýcham. S každým výdychom trošku uvoľňujem, ale veľký nádych, veľký výdych. A vnímam to natiahnutie zadnej strany stehna, ako to pomaličky povoľuje. Ešte chvíľočku sa tu zdržíme, 15 sekúnd vydrž. A pomaličky hore. Dobre, super, túto časť by sme mali. Môžeš dať zatiaľ stoličku trošku bokom. Dáme si teraz široký postoj. Dám sa takto do predklonu, dlane si položím na zem a budeme pomaličky otvárať tak, aby som sa dostala čo najďalej. Ideálne, keď to úplne otvorím, pôjdeme takto stále jednou rukou, potom stále druhou dokopy 10 krát. Takže poď s výdychom. 1, vrátim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Vymením dlane. 1, 2, poriadne to tam dotlač. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
a 10. Super. Stolička je po ruke. Ja opäť musím využiť aj ten úterák hore, aby som to mala mäkšie. Ak používaš gauč mäkšie, to už máš. Takže chytím si takto lakte a pomaličky prestrčím hlavu dolu a ostanem tu takto visieť. Pomaličky uvoľním, snažím sa, aby trup ostal iba tak voľne padať dole. A vnímam, ako to ťaha v ramenách, ako to ťaha v hornej časti chrbta. Tam, kde to máš najtuchšie, tam to ťaha najviac. Chvíľku sa tu každopádne zdržíme. A nezabúdaj dýchať. To je podstatné vo všetkých pozíciách. Veľký nádych, veľký výdych. Pomaličky sa vrátim hore. Dáme si znova ten široký postoj, dlane na zem a ideme tentokrát 10 striedavo s takým dvojhmytom. To znamená, že ja otvorím 1, 2. Vrátim, otvorím na druhú, 1, 2, hej. Ideme takto dokopy 10 krát, takže 5 krát na každú stranu s tým dvojitým hmytom. Priprav a ideme. 1. Hmyt, hmyt. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Super, sadneme si teraz na zem, dlane dám za seba. Snažím sa ich dať čo najbližšie k sebe, tie dlane. Takto prestrčím hrudník dopredu, trošku si odsadnem. Malo by to výrazne ťahať v prednej časti ramien. A dýcham. Tu sa znova chvíľočku zdržíme. Naťahujeme ramena presne do opačnej strany, ako to bolo v tom prvom prípade s tou stoličkou. Ešte chvíľočku vydrž, nejakých 10 sekúnd sa tu zdržíme. A pomaličky uvoľni. Môžeš si dať takto chodidla oproti sebe. Ruky prestrčíš dolu. Pritiahnem a držím. Toto je moja veľmi obľúbená pozícia. Pekne uvoľni aj chrbát, čiastočne aj zadok, bočnú stranu stehien. Ak naozaj uvoľníš krk, krásne sa ti uvoľní tá horná časť, tá krčná chrbtica. Takže aj tu to chvíľočku rozdýchame. Super. No a následne teraz máš na výber. Buď pôjdeš znova toto cvičenie, tento spôsob natiahnutia tých ramien. Ak ťa to ťahalo až, postaň pri tom. Ak nie, využijeme tú stoličku. Ja spojím dlane za chrbtom, vystriem v lakti, vytlačím hore a opriem si ich takto o tú stoličku. Ak to náhodou ťaha málo, poď trošku dopredu. Ak to stále ťaha málo, môžeš sa presunúť takto do sedu. A teraz to už určite nebude ťahať málo väčšinu z vás. Takže
Toto už je taká pokročilá verzia, ale kľudne, ako som spomínala, môžeš ostať pri tej predošlej. Chvíľočku to tu rozdýchame. Teraz o dosť výraznejšie, keď to máme takto vyložené hore, cítiť natiahnutie aj na bicepse, nie len na tých ramenách. Takže aj tu sa to budeme snažiť pomaličky rozdýchať. Ešte vydrž nejakých 10-15 sekúnd. Už to krásne povoľuje. Vždy na to treba čas. Nič iné na to nepomôže. Vždy, keď chceš uvoľniť, natiahnuť nejakú partiu, chce to čas, musíš držať v pozícii. Nemusí to ťahať úplne najviac. Skôr nech je to príjemné natiahnutie a postupne budeš ísť hlbšie a hlbšie do pozícií. Takže pomaličky pustíme jednu, druhú, znova tá príjemná pozícia, chodidla oproti sebe, prestrčím ruky popod, pritiahnem, nechám hlavu oťažieť a tuto to rozdýchame. Ešte chvíľočku vydrž. Posledných 10 sekúnd. Aj keď toto nie je poloha, z ktorej by sme sa ponáhľali. A pomaličky cez gulatý chrbát hore. Ešte trošku dáme zabrať vnútornej strane stehien. Ja si len preložím karimatku, aby som to mala pod kolenom mäkšie. No a teraz určite všetci budeme potrebovať uterák, ktorý máme nachystaný. Budeme ho používať ako taký šmýkač. Na jednom kolene pokrčenom zostávam, druhú nohu vykladám hore. Dopnuté koleno, dopnutá špička, tak ako sme to mali v úplne prvom cvičení dnešného tréningu. Pomaličky šmyknem do strany. Pomaličky vrátim naspäť. Ideme takto 10 krát. 2. Vrátim naspäť. Tak, aby si cítila príjemné natiahnutie. 4. 5. 6. 7. 9 a s 10. ostaneme dole, takže do strany. Ak zvládaš, môžeš prejsť na predlakte ako ja a chvíľku sa tu zdržíme. Ak tá noha pomaličky sa odšmikáva ešte ďalej, je to skvelé. To sme chceli, hlavne držím úplne dopnuté koleno, úplne dopnutú špičku. Ešte vydrž 10 sekúnd. A pomaličky vrátim naspäť. Čaká nás samozrejme to isté na druhú stranu. Takže už som nastavená aj na tú druhú, no a ideme rovnako. Šmyknem 10 krát, druhá strana. Dopnuté koleno, dopnutá špička. Prehlbujem za každým. 3. 4. 5,
7. Už to púšťa oveľa hlbšie, neskracuj to. 9. A s posledným zostanem dole. Kto zvláda, prejde aj na predlaktia. A tu vydržíme pol minútky. Dopínam koleno čo najviac, dopínam špičku čo najviac. Snažím sa to rozdýchať. Niekoho to pustí nižšie, niekoho menej nízko, je to v poriadku. Ešte 5 sekúnd vydrž. A pomaličky vrátime hore. Znova sa dáme do tej príjemnej pozície, už naposledy. Chodidlá oproti sebe, prestrčím ruky popod, nechám hlavu oťažieť. Nejaká ešte 30 sekundovka v tejto veľmi príjemnej pozícii. A na dnes sme vystrečovaní. Tréning hotový, pretože aj tento tréning je rovnako dôležitý ako všetky ostatné. Poď ešte veľký nádych a veľký výdych. A pomaličky cez gulatý chrbát až do vzpriamenia. Super, takže to je na dnes všetko. Verím, že ste si tento stretching užili rovnako ako ja. Príjemne sme si ponaťahovali celé telo. No a vidíme sa niekedy na budúce. Možno s takýmto podobným tréningom, alebo aj úplne inak orientovaným, pretože raz budeme spolu posilňovať, raz budeme spolu robiť takýto stretching a raz budeme pracovať aj na našej kondičke. Trošku viacej sa zapotíme a zadýchame. Každopádne na všetky tieto tréningy ťa pozývam a môžeš zamakať spolu so mnou z tvojej obývačky. Jednoduchšie to už byť nemôže. Sleduj ďalej a buď aj ty fit z Lexi. Majte sa krásne. Čaute.